Vítajte v My Slovensko. Sme najmladšia strana. Vznikli sme pred 3 mesiacmi, ale za ten čas sme stihli toho viac ako mnohé za x rokov svojho pôsobenia. Stihli sme predstaviť program na 2 volebné obdobia. Na 2 volebné obdobia preto, lebo tých činností, ktoré chceme pre štát spraviť, je veľmi veľa a štát si zaslúži konečne vyupratovať. A sme historicky prvá strana, ktorá ukázala program na viac ako 1 volebné obdobie. Mesiac na to sme naplnili do okrskových komisí 1320 ľudí. Ako mladá strana je to obrovské číslo. Urobili sme elektronickú registráciu do okrskových komisí. Následne sme predstavili webovú komplexnú stránku, kde máte možnosť vidieť našu víziu, ľudí, ich históriu. Môžete sa dočítať to, čo tí ľudia historicky spravili a čo sú schopní spraviť. Z toho si môžete odvodiť potom následne sami. Máme 28 000 sledovateľov na Facebooku, čo je 9. miesto spomedzi všetkých 25 strán, ktoré sa uchádzajú o účasť v parlamente. A to, že chceme ušetriť 1/3 úradníkov, urobiť štát moderný, usporiť 4 miliardy ročne na prevádzku tohto štátu a na splácanie dlhu, ktorý tu máme vyrobený vo veľmi veľkej sume, chceme vám dnes ukázať, ako bude vyzerať budúcnosť Slovenska. Je to prvý krok. Ideme vám zobraziť, čo a akým spôsobom sa so štátom bude dať robiť. V mobilnej aplikácii My Slovensko zobrazujeme štát v mobile. V tejto chvíli sme tam dali 13 prvých základných činností, ktoré so štátom potrebujeme robiť najčastejšie. Tá prvá činnosť začína ešte pred narodením dieťaťa. Keď je matka tehotná, potrebuje ísť k lekárovi, potrebuje požiadať o materskú, potrebuje oboznamovať zamestnávateľa s tým, že v nejakom čase odíde na materskú dovolenku. Potom sa narodí dieťa, potrebujete komunikovať opäť s úradmi, aby ste si požiadali rodičovský príspevok. A tento celý proces je popísaný a spracovaný hneď v prvej základnej položke. A takýchto je tam následne 13 a budeme tam doplňať ďalšie veci. Samozrejme, že toto je ukážka toho, ako to reálne bude fungovať. A tá ďalšia etapa je, že k tomu ponapájame štát. Ale to je otázka až toho, keď tam budeme sedieť. My vám chceme ukázať, ako to reálne môže fungovať. Štefan, dnes na obede som dostal otázku, prečo spájame aplikáciu a štát? Na to je odpoveď veľmi jednoduchá. Chceme na jedno miesto dostať pre ľudí všetky činnosti, ktoré so štátom potrebujete robiť. Viete sa tam o nich poinformovať, čo všetko reálne potrebujete zabezpečiť. A tá budúcnosť by mala byť taká, že potvorím, pozriem sa, kliknem, a celý proces sa zrealizuje. Vypustíme z toho celý ten workflow všetkých ľudí, ktorí sa zapájajú do daného procesu. Ale keď neviem použiť aplikáciu? Dnes, keď ideš do potravín, tak nákupy si, čo potrebuješ, ideš k pokladni a vo väčšine obchodov už zaplatíš automaticky sám, vyložíš svoj tovar z košíka do pokladne, vyťahneš platobnú kartu a zaplatíš a odídeš. Ale cez to všetko, každý obchodný dom si necháva 1, 2 alebo viacej pokladní ešte k dispozícii pre ľudí, ktorí nechcú robiť samoobsluhu. A to isté bude platiť aj v tomto prípade. Budeme mať i naďalej miesta, kde každý z vás bude môcť ísť a vybaviť si tú svoju požiadavku osobne, respektíve o ňu požiadať a príde vám spracovaná. Štefan, strašne veľa Slovákov žije v zahraničí. Dá sa to použiť aj mimo Slovenska? Jasné. Obmedzenie v aplikácii sme zatiaľ neurobili žiadne. Je to ukážka toho, ako to bude vyzerať. Môžete si ju stiahnuť kdekoľvek a môžete si ju pozerať z ktorejkoľvek časti sveta. V aplikácii ale sa dajú v súčasnosti robiť aj ďalšie činnosti. Keďže sme pred voľbami, môžete každý deň hlasovať o televíznych reláciách, respektíve o ľuďoch, ktorí sú v televíznej relácii a môžete vyjadriť svoju sympatiu, kto vám v danej diskusii bol najsympatickejší, respektíve kto vás najviac presvedčil. Okrem toho môžete hlasovať o tom, ktorej strane chcete odovzdať svoj hlas, respektíve ktorú by ste volili. Všetkých 25 strán tam nájdete a môžete dať svoj hlas ktorejkoľvek a pozerať sa na to, ako sa vyvíjajú preferencie zo dňa na deň. A posledná vec, ktorá je veľmi dôležitá, 39. Keď zahlasujete vo volebnej miestnosti, vyjdete von, kliknete do appky, koho ste volili, tak minútu po uzatvorení všetkých miestností na Slovensku vám zobrazíme, ako sa volilo v My Slovensko. Keď tam bude veľa ľudí, tak to bude zodpovedať tomu, asi ako ten reálny volebný výsledok dopadol a budete ho vedieť už minútu po tom, ako sa zatvorili volebné miestnosti a nemusíte čakať do rána. Čiže prosím, čo najviac ľudí si aplikáciu stiahnite, 39. odvolte
minútu po zatvorení miestnosti vám zobrazíme výsledok, ako hlasovali ľudia, ktorí majú nainštalovanú aplikáciu. Čiže toľko v tomto momente. Píšte nám, volajte nám, budeme ďalej k tomuto komunikovať a zostávame s vami. Pekný deň.